Pokračujeme rubrikou povery sveta. V Anglicku musíš podľa jednej povery v prvý deň každého nového mesiaca vysloviť po prebudení sa slova rabbit, v preklade zajac. Tieto slová musia byť hneď prvé po otvorení očí, inak budeš mať po celý mesiac smolu. Toto je inak výborné teraz. V americkom štáte Vermont si ľudia nechávajú do svojich domov namontovať diagonálne okná. Teraz prečo? Sú presvedčení, že takto sa im do domu nedostanú zlé čarodejnice, ktoré na metle nevedia lietať diagonálne. To je úžasné, nie? Toto... No, tak posúva takto sa, mať okna, posúvajú to je, sa. Takto pozerať aj z okna. To je... Ja musím sa priznať, že tá prvá ma veľmi zaujala s tým zajacom, lebo ja si pamätám, moja stará mama, však nie je zem ľahká, ona bola hypochonder, naozaj čo ona, čokoľvek sa bála, že chytí a mala pocit, že má úplne všetko. A za Dzurindovej vlády, keď istý minister zdravotníctva zaviedol ten, to, koľko to bolo, 20 korunový poplatok? 20 korun. Zajac. Za to bol rabit. No. Tak ona sa každé ráno budila s tým, že zajac. A normálne... Vidíš, takže ona to už ona vtedy... Ona to vtedy praktizovala. Vidíš to? Keď Eňa chce porozprávať svoj sen, ja ju vždycky zastavím, hovorím, nehovor. Po sen piatej. Sa nesmie rozprávať pred západom slnka. No ale keď bola kedy, to bolo tak, že neboli tie diagonálne okná, ako si teraz čítala, tak tie strigy sa ľahko dostali do spálne hocikomu. A takto, keď som bola dieťa, jedna naša suseda rozprávala, že tak ku mne priletela striga z vedľajšej dediny. Ja viem, že to bola striga, ja som to hneď poznala a prilíhala ma. A ležala na mne, ležala prilíhanie, iste vám to niečo hovorí. Ležala a ja som sa trochu prebrala, chmatla som ju za vlasy, vytrhla som jej dobrý taký chumač. No ešte keď to mi nechcete veriť, tak vás presvedčím, mám to v šálke, v kredenci odloženie tie vlasy. No, tak dnes sú iné časy. Ale chvála Bohu, že sa prilíha ešte stále. To pekné slovo, prilíha. Nie, ty si chcel otázky. Ja som tiež chcel, že aká to bola dedina, že by som sa ubytoval na pár dní do nejakom penzióne. Tá bosorka už nežije. Viete, aké sú diagonálne okná? Také sú nastojato, naležato a diagonálne sú také. Lebo som chcel povedať vy bosorky. Lebo bosorky nedokážu na tej metle urobiť to, jak tí motocyklisti sa nahnúť, aby sa trafili takto šregom. Ale je to dobré. Nevieš nič o bosorka. Presne. Ale viem, ako povedať dáme, že ju považujem za bosorku bez toho, aby sa mohla uraziť. No, tak teraz som zvedavá. Môžem povedať, si sympatická dáma, ale podľa mňa mala by si sa vyhýbať diagonálnym oknám. Nerobia ti dobre. Ale... Ty si mi toto zobral z úst, lebo ja tu mám napísané dve otázky, keď sú, vidím, strígy, zlé čarodejnice, nevedia lietať diagonálne. Že chcel som sa opýtať, ja, Eňa, Olga, ako je to? A už vám to vysvetlím. A druhú otázku mám, prišli ste autom, alebo ako obyčajne? Si nevidel, kde mám zaparkovanú metlu vedľa Olginej. Olga už je už na vysavači. Dnes je to už naopak. My bosorky čakáme a prilíha nás niekto druhý. Ty máš šťastie, no. Ja som sa zamyslela pri tejto téme, že aké ja vyslovujem najčastejšie tie prvé slová ráno. Neviem, či ste sa napríklad vy nad sebou zamysleli, že čo prvé ráno vy vyslovujete. Aha. Ja som to chcela povedať, ale nemôžem. To sa nepatrí, aby som to povedala. Ja som si, ľudia Boží, kúpila taký koberček pred posteľ, vyhrievaný. Akože ráno, keď staneš, nejaká novinka a tak ďalej, ale hrozne sa šmíka.
Ja keď z tej postele nemôžem citovať, čo hovorím prvé ráno, keď vstanem, ale zacitujem vám z návodu na použitie, lebo to som si po treťom páde už prečítala. Vaše rána už nikdy nebudú také ako predtým. A to sedí. To sedí. Zabiť sa idem.